utorok 16. júla sa odohralo ojedinelé nebeské divadlo. Bol to mimoriadny deň pre nadšencov astronomických úkazov. Práve v tento deň nad našimi hlavami prebiehalo čiastočné zatmenie mesiaca. Pri tejto príležitosti zorganizovali aktívni občania v spolupráci s tímom Častického hradu pozorovanie na našom hrade. Zatmenie mesiaca nastáva v okamihu, kedy sa dostanú do jednej osy Slnko, Zem a Mesiac. Práve zemský tieň spôsobuje tieto zatmenia. Krátko po 21. hodine bol mesiac nízko nad obzorom. K jeho čiastočnému zatmeniu došlo v priebehu necelých 3 hodín. Na pozorovaní bol prítomný aj amatérsky astronóm z Chynorian, pán Michal Lachký, ktorý priniesol so sebou profesionálny ďalekohľad na pozorovanie mesiaca a iných nebeských objektov. Tak prišli sme sem na Častický hrad pozorovať čiastočné zatmenie mesiaca, ktoré vlastne po roku sme sa sem vrátili opäť, aby sme mohli vidieť toto nádherné nebeské divadlo, ktoré začína čiastočným zatmením o 22. hodine a skončí približne po 1 hodine pár minút. Popri zatmení mesiaca bolo možné pozorovať aj planéty Jupiter a Saturn spolu s ich najväčšími mesiacmi. Zatmenie bolo pozorovateľné okrem Európy aj z väčšiny Ázie, Austrálie, Afriky a Južnej Ameriky. Nebeské divadlo si neužili len v Severnej Amerike. Popri pozorovaní bolo pre návštevníkov pripravené aj premietanie dokumentárnych filmov, ktoré sa venovali, ako inak, téme astronómia. Když se hvězdy přiblíží natolik, že se srazí, i ty nejlepší teleskopy je ukazují jako jediný světlý bod. Jsme tedy odkázáni na počítačové simulace. S pomocí počítačových modelů mohou astrofyzikové spočítat, co se stane, když do sebe narazí jakékoliv dva typy hvězd. Okrem zatmenia mesiaca bol tento deň výnimočný aj pekným 50. jubileom. Presne 16. júla 1969 odštartovala misia Apollo 11, ktorá ako prvá o pár dní neskôr pristála po prvý krát v histórii ľudstva na inom nebeskom objekte na našom mesiaci. Je to teda presne 50 rokov, čo misia Apollo 11 pristála na mesiaci. Pri tejto príležitosti bola na našom hrade otvorená výstava, ktorá sa venovala práve tejto téme. Aj napriek chladnému a veternému počasiu prišlo na hrad 60 až 70 návštevníkov. Podmienky na pozorovanie čiastočného zatmenia mesiaca boli vynikajúce. Ľudia fotografovali mesiac v rôznych kútoch sveta, ale dá sa povedať, že na Slovensku boli ideálne pozorovacie podmienky. Ďalšie zatmenie mesiaca nás v Európe čaká až v roku 2021. Po zatmení nás čaká ďalšie nebeské divadlo, ku ktorému sa tiež pripravuje pozorovanie na našom Čachtickom hrade. Pôjde o pozorovanie padajúcich hviezd, tzv. Perzeid, ktoré sa uskutoční v noci zo soboty na nedeľu 10. až 11. augusta 2019.